boli prednedávnom voľby, máte staronového starostu. Čo by ste si tak prijali, že by sa posunul ďalej alebo urobilo, čo sa nerobilo doteraz, nejaké také tipy pre neho? No tak, toto je veľmi ťažká otázka, neviem. Ja som akože spokojná, takže ja neviem, nejaké tipy alebo rady. Neviem, fakt, že... Takže pokračovať v činnostiach? Pokračovať v činnostiach, lebo čak do projektu sa zapájajú, takže to, čo sa dá, sa viac menej robí, takže... Ja si myslím proste pokračovať činnosti a hlavne tie načaté úlohy dotiahnuť do úspešného zdárneho konca. Ktoré to sú? Prezradíte nám? Nie. A niečo, čo by sa dalo teda ešte rozvinúť, alebo niečo, čo, na čom by ste trebárs možno aj chceli participovať? Vravíte, že ste nám spomenuli predtým, že sa venujete aj charitám, tak možno aj nejaká taká pomoc na úrade alebo pri organizovaní akcií v meste? Neviem, mám tak... Tak čo je tu také, čo už sa robilo aj pred voľbami a ešte nie je dokončené? Ja neviem, čo mám. Čo môžete? neviem. Ak. Ja si myslím, že ono je tu viac menej všetko dobre rozbehnuté. Ja si myslím aj po tej kultúrnej stránke, aj tej športovej, že viac menej to funguje. Možno, že aby sa tí ľudia viacej zomkli a viacej si boli takí nápomocní možno, že v tom. A určite to bude potom lepšie. Lebo čím viac hlav spojených, tak tým to ide vždy lepšie. Takže asi len tak. No to je perfektný tip. A máte aj taký tip na to, že ako by sa tí ľudia, alebo ako ich motivovať, aby sa zomkli? No to je to, že v dnešnej dobe je to veľmi ťažké, lebo ja si ešte pamätám, keď to bolo, tak bývali také tie pracovné soboty, či ako to mám povedať, takže ľudia viac menej išli a spravili si všetko vzájomne, tak ja si myslím, že aj teraz, keby tak, že napríklad vidíme, že je nejaký problém, že ja neviem, poviem príklad, že tamto je nejaká jama, hovorím akože teraz nejakú banalitu, ale tak nebudeme šomrať, že tam tá jama je, ale zomkneme sa, dáme hlavy dokopy a pôjdeme to spraviť, pôjdeme to zaplátať, tak ja si myslím, že to, že keby sme sa viac menej my ako aj obyvatelia možno, že boli takí, že sa snažili pomôcť tej obci a nielen rozprávať, ale možno, že aj priložiť ruku k dielu. Čiže nielen očakávanie, ale nejaké aktivity. Presne tak. No vidíte, aké tipy nakoniec. Máme po voľbách, máme novú pani primátorku. Poslali by ste jej nejaký tip alebo odporúčanie, čo by sa tu mohlo v tomto meste zlepšiť, alebo v čom pokračovať, čo bolo započaté, nejaké také vaše odporúčania? No, ja neviem, také nič zvláštneho. Nič vám tu nechýba? No ja si myslím, že nie. Človek má tu všetko po ruke a čo už zase zlepšovať, či nejakú zeleň alebo nejaké parkoviska, to už je na nej zase, čo bude mať aké peniažky, skadiaľ a do čoho investovať. Povedzme, že by mala, alebo že by naše mesto malo nejaký finančný obnos, čo by sa tu bolo dobré tu zlepšiť, opraviť, vybudovať? No, to je ťažko povedať. Vás napadne niečo? No, viete, čo vôbec nenapadne človeka. Necháme to všetko na pani primátorku, dôverujeme jej. Preto sme ju volili, takže jej dôverujeme. Tak. Takže keby vás napadol nejaký tip, určite to podľa mňa aj pani primátorka uvíta, tak môžete potom posunúť. Jasné. A čo by ste pánovi starostovi poradili, že to, čo treba sa nestihlo urobiť v predchádzajúcich rokoch, že čo by sa mohlo dokončiť teraz, nejaké typy ako nový staronový starosta, čo by teda, do čoho by sa mohol pustiť? Určite spraviť nové cesty, lebo však cez zimu viacej odhrania, nejaké parkoviska spraviť, nejaké akcie pre decka, lebo cez leto akože robíme my akcie od hasičov, sú nejaké, že sponzory, určite, že áno, alebo nejaké podujatia tu spraviť pre deti. Čo ešte, okrem teda tých ciest a podujatí, napadá vás ešte niečo? Už ani nie. Neviem. A vy keby ste boli taký starosta, čo by ste spravili? Určite tie podujatia by som robil. Hlavne by som sa snažil komunikovať s ľuďmi, že či im veľa či nechýba, či nepotrebujú veľa, či alebo nechcú zlepšiť. A určite by som obmedzil alkohol na verejnosti. Je tu s tým problém od Ruši? Tak akože není s tým zatiaľ problém, ale už poznám za pár ľudí, čo sa sťažovali na to, že už aj policajti boli, že mali sme aj my výjazdy, že takto, že opitosti zapálili, vyhrážal sa jeden druhému, že museli sme zasahovať aj my, akože dobrovoľní hasiči vypomáhať.
A veľakrát, keď takto robíme akcie, tak sú opití ľudia, vyvolávajú bitky a potom musíme volať aj policajtov. Čiže ďalší typ je dávať pozor na taký poriadok na verejnosti. No, akože aj poriadok na verejnosti, určite, že áno. A hlavne ten alkohol nepredávať mladším osobám. A máte obecnú políciu? Nemáme. Nemáme my tú obecnú políciu. Čiže by ste teda chceli, alebo bolo by to fajn nejakú, aby tu vznikla? Určite áno. Máme po voľbách, máme novú pani primátorku. Či by ste jej niečo odporúčili, poradili, čo by sa v tomto meste... No a tak môžeme takto cestelku, že čo by sa tu v našom meste mohlo dokončiť, alebo na novo postaviť, začať? No tak sa robilo všetko možné, to sa urobili aj oné, aj radiolokácia, teda rengeňovať sa malo a všetko. Teraz sa to nerobí, zase sa musí chodiť len na tú baňu. No, tvrdia to, že mali oni, mali personál, teda týchto ľudí, a že sa im pokazili tieto oné. No, keď to dneska nedávajú dobrie, nové, to všetko len také staršie. A tak je to. Aj ten zdravotníctvo je na úrobe, nemáme pre nikoho, nemajú nič pre nikoho takto. Vláda. Ale na zbrane máme. Nač všetko. Ale tak to sa tak úplne netýka nášho mesta. Čo by ste chceli v našom meste, čo vám tu chýba? Čo by tá pani, nová pani primátorka mohla zariadiť? Nechýba nič zatiaľ. Máme tu všetko. Máme tu teraz obchodov toľko, len keby bolo peňazí. Takže to však tam, kde bola tá... To silovola, kedy čo sme mali tu, kde sa dávalo obilie, tak teraz tam máme obchodov len koruny. Keď sa není koruny, nemôže nič robiť. Môžeme sa len takou perinou prikryť, akú máme. Dobre, a keď teda vravíte, že pani primátorka je vaša susedka, tak asi keď vás niečo napadne, keď vám niečo napadne, tak je to môžete povedať. No už to povyprávame, čo už budeme mať také, aké ťažkosti. Tak rož tak. Všetko je to dobré. Inak sa jej darí, inak ľudia majú rady, aby sa upočúvali, aby to nestrpčovali, ako sa hovorí, lebo máte všelijakých ľudí. Strpčia život a potom čo bude?